Ideme to proste vybombiť, čo tu vám ja viem vyprávať. Tam prestrih ku koncu, jak si užívame záver a to je vybavené, čo tu vám budeme brať váš drahocenný čas. Primátor Pavol Večárik práve odštartoval. 12. ročník Spišských 333 Extrém. Šťastnú cestu a úspešne sa vráte do cieľa. Držíme palce. Máme za sebou 2,5 hodiny. Cítime sa silný, plný energie. Lacko jedenkrát zle odbočil na začiatku dne, potom sme trošku zle odbočili prednedávnom, ale to bolo fakt kratučké. Tak sme zapli mapy obidvaja, snáď to pôjde lepšie. A čo, no plný energie, žereme. Ja nemám strekované kalórie posledné, ale zapíšem si to, nebojte sa. Mama som v telke. Trošku taký nepríjemný kopeček. Si myslel, že nás pokorí, ale na duo Lacko nemá dnes žiadny kopček. Ani kopisko, ani kopisko, ani nič. Poplatníka tie ľudia. A cítime sa si len 4 hodiny. Oj. 3,3 hodiny. Čiže skoro 4. A žiadne známky únavy, ani presilenia, čiže sme na správnej ceste za úspechom. Únavný kopec. A to ešte neskončil. To bude asi jeden z tých prvých hlavných, že? Je to možné. Cítime sa ako? Výborne. Prechádzame takým, sme ešte stále v Slovenskom raji? Tak slovenským rajom, pozrite, aké toto je krásne. Nachádzame pri Halsmanskej Halsmanskej mašine. Neviem, či si Lacko do mňa nestriela. Halsmanská maša. Maša, mašina. Akurát sme si užili krásny zjazdík. Porobili sme nejaké videjka, fotečky, takže snad tu uvidíte všetko. Sme najsilnejší, akí sme boli kedy. Žiadne znaky únavy. Žiadne znaky únavy, ešte sme vôbec ani netlačili bicykle. Proste to tu prešprintovávame, akurát sme obehli 6. A asi sme prvý, neviem, čo ty na to, Laci? Tam mi zdá. A už vidím cieľ. Jak tu je, super. Takú malú pičku. Ale nie. Koľko máme? Asi 7 hodín do závodu. Ideme akurát takýmito krásnymi lesnými útrobami Spišského regiónu. Únava už trošku poznať je, ale nie je to nič, z čoho by sme plakali. Je to taká zdravá únava, by som povedal. Takže stále vtipkujeme, už síce nemáme. To zase príde taká hladinka, keď bude nejaký zjazd. A to dobre, no treba ešte tam šupnúť 5-6 hodín. Budeme na tom roháči, či jak sa to volá. Mochnáči. Moráči. Tamto všetci ospevujú, aké to tam je krásne. Počkajte, keď budete na Pokáčovi. Takže ten problém je ten, že my keď sa tam dostaneme, tak budeme mať asi pocit, že sme už vyhrali a sme ešte len polovicu. Takže dokedy nebudem v Spišskej, tak si nepoviem, že sme tam. Až v Spišskej sa to končí, vážení diváci, takže žiadny Pokáč nás nerozveselí. Už koniec. Idete až do konca, alebo ani nejdete. Si zapamätajte. Čaute. Ďakujeme. Ďaká. Čaute! Sme tu opäť.
dobitý, nakúpen, akože nie, že nás bili, skôr, že nabitý, hej, že sme sa proste nabili v obchode a taká milá pani organizovala bufet, manželka nejakého šampióna, tak sme si dali koláčik, dali sme si pojonťačiku, všetko. Máte všetko? Takže potom boli spolupretekári, akurát dostali defekt. No. Teraz je cieľ jasný. Ideme na Pokař. Jeden jediný cieľ pred nami Pokař. Nevieme, kedy sa tam dostaneme, ale vidíme si tam. Čauko. Ja už sa teším na tú bundu. Bacha na ten piesok! Teraz nám mapa hovorí. Tu si nebol, Hotel Placey? Som rád, že ste zasa tu. Som rád, že my sme zasa tu. Bez väčších zranení. Prichádzame do 12. hodiny našej spišsko-atlantickej skúsenosti a cítime sa znova veľmi dobre. Práve máme za sebou orgazmický zjazd z lesa. Bol to najskôr taký kamenistý zjazd, veľmi nebezpečný. A potom prišiel asfalt, to bolo niečo neuveriteľné. A máme nasmerované do Poráča. Už sme naozaj kúsok pred ním. Tam sa najeme, dáme sa dokopy a ideme ďalej. Stúpanie na vrch pred Krompachmi. To by mal nasledovať Poráč, to je taký psychologický polčas rozpadu. Tam sme si zo štartu dali poslať pekne veci. Takže už sa tešíme na bundičky, na svetlá, lebo sa nám pomaly stmieva. Tak po 7. Tak to je možno aj jeden z posledných vstupov, lebo odložíme tam GoPročky a zbytočný materiál, lebo v noci je zbytočné točiť. No isto to nebude rovné, však dolina. V doline teče potok. Potok teče z kopca. To je ale ránečko. Z Tatry, Spišský hrad, východ slnka a Adík. Bam. 5 hodín ráno. Sme po Lásko mi chodí 21 hodina. Život je life peace. Ale len tak decentne.